Často od ľudí počujete, že za ich úspechom sa skrýva ťažký boj a drina. To však nie je môj prípad. Ja hovorím, že za úspešnými vecami stoja silné kontakty. Všetky moje víťazstvá sú výsledkom toho, s kým som spolupracoval. Festival Lumen silné kontakty potrebuje tiež. Čo keby sme spolupracovali aj s tebou? S tebou, aj s tebou, spolupracovali aj s tebou, aj s tebou, s tebou, aj s tebou, aj s tebou. Čo keby sme spolupracovali aj s tebou? Staň sa kontaktnou osobou pre Festival Lumen a propaguj ho vo svojom meste. Ak chceš vedieť o všetkom ako prvý a zároveň dostať aj kúlové lumeniacké tričko, neboj sa a napíš nám sem. Ešte raz. A napíš nám sem.